Správa farieb a výplní. V animačnom programe Adobe Flash a podobných animačných programoch je správa farieb a správa výplní úplne podobná, akú majú vektorové kresliace programy. Farba sa dá zadať ešte pred nakreslením objektu alebo už keď je objekt nakreslený. Ukážeme si to na príklade. Nakreslím v objektovom móde napríklad obdĺžnik. Takže keď som nezadal žiadne farby, nakreslí sa s naposledy zadanými farbami, ktoré boli zadané. V prípade, že ich hneď zmením, zmena sa mi aplikuje na posledne vytvorený objekt a každý ďalší objekt sa nakreslí s tými, ktoré mám nastavené. Zmena farieb a zmena výplní sa dá urobiť priamo tu. Tu sa urobí farba okraja, tu sa zmení farba výplne, to je jedno miesto. Druhé miesto je v paneli Properties. Zmeny sa vždy vykonajú na objekte, ktorý mám označený. Ale úplne najlepšie je používať panely Color a panel Swatches. Ak s výberovým nástrojom označím nejaký objekt, napríklad tento obdĺžnik, a chcem mu nastaviť nejakú farbu okraja a farbu výplne, tak panel Color je na to úplne ideálny, pretože sa nám otvorí a tu prepíname medzi ceruzkou a výplňou a každú tú jednotlivú farbu si môžem namiešať. Napríklad ceruzku si môžem namiešať takúto, a výplň si môžem namiešať takúto. S tým, že môžem robiť v režime RGB alebo HSB. Je to čisto na mne, ktorú metódu použijem. Je to na skúsenosti užívateľa, že ktorú zvolí. Napríklad mne sa páči táto, keď sú tu vlastne všetky farby a každú potom si namixujem jej sítosť. Veľmi dôležitý parameter je tu priehľadnosť alfa. Vo verzii CS6 a všetkých novších sa dá už nastaviť priehľadnosť danej farby v percentách. Pozor na to, ak niekto pred nami zadefinoval priehľadnosť na 0 alebo veľmi nízkej hodnote, tak my sa niekedy čudujeme, že prečo tam ten objekt nemá žiadnu výplň, tak treba skontrolovať, akú priehľadnosť má daná farba. Nechám ju na 100%. Druhou výhodou je to, že priamo tu mám kód danej farby v 16-kovej sústave. Aj pri okrajoch, aj pri výplniach mám tieto možnosti. Žiadna farba, jedna farba jednoliatá, farebný prechod lineárny, farebný prechod radiálny a potom výplň z nejakého obrázka. Pri tejto možnosti si počkáme, kým sa nám otvorí okno a ktorý obrázok chceme mať vo výplni, si zvolíme z obrázkov, ktoré sú k dispozícii. Ak sme si takto počkali, ten obrázok je tu. Keď kliknem na import, môžem importovať ďalší a ďalší obrázok. Tieto obrázky sa nám potom zvolia tu, že ich môžeme veľmi jednoducho a rýchlo prepínať. Toto všetko môžeme urobiť aj pre farbu ceruzky, čiže aj tam môže byť prechod, dokonca aj obrázok, ale aj pre farbu výplne. Ak chceme použiť niektoré farby a niektoré výplne aj do budúcnosti v tejto našej istej práci, tak používame panel Swatches, v ktorom sú nejaké také základné farby už predpripravené v rôznych odtieňoch, ktoré by sme mohli potrebovať. Aj bielo-čierna stupnica s odtieňmi šedej, aj základné farby. Priamo sú tu pripravené už farebné prechody, ako je lineárny, radiálny, čierno-biely,
červený, zelený, modrý a potom ešte nejaké ďalšie dva. V prípade, že ja si namixujem nejakú vlastnú farbu, môžeme si to teraz ukázať tu, napríklad linear gradient, napríklad takúto farbu som si namixoval, mám ju na objekte. Ak ju budem chcieť pri iných objektoch znova zopakovať, tak aby som si ju nemusel stále pamätať a mixovať, panel Swatches nám slúži aj na to, že ten objekt, ktorý mám označený, keď kliknem sem dole, kde nič nie je, zmení sa ikona na kýblik a keď kliknem, tak tu na voľnom mieste napravo sa daná výplň uložila a kedykoľvek v budúcnosti ja ďalšie objekty môžem meniť podľa tejto výplne. Napríklad označím ďalší objekt a dám mu výplň napríklad radial gradient, kde si namixujem nejaké vlastné farby. A opäť chcem pridať tento prechod do môjho panela Swatches, takže mám ho označený, idem do panela Swatches, kde nič nie je, ikona sa mi zmenila na kýblik, kliknem a tu ho mám uložený. Aby sme verili, že to tak je, idem teraz tieto dve výplne vymeniť, čiže označím ľavý objekt v panele Swatches, kliknem na tú poslednú, zmení sa mi na kapátko, vymenil sa a teraz pravý objekt, kliknem na tú predposlednú a mám ich presne vymenené. Veľmi užitočná vlastnosť na namixovanie vlastných farieb, ale a nielen farieb jednoliatých, ale aj prechodov radiálnych alebo lineárnych. Chcem upozorniť, že akýkoľvek prechod alebo aj obrázok môžem použiť aj pre ceruzku, to znamená na označenom objekte v paneli Color pozriem sa na ceruzku alebo idem do Swatches a jednoducho naberiem ten swatch, ktorý mám namixovaný alebo prednastavený a aj v okraji objektu môže byť farebný prechod alebo dokonca aj obrázok. Na záver chcem zdôrazniť ešte jednu vec. Nie všetky objekty majú aj okraj, aj výplň. Napríklad ceruzka má iba ceruzku, čiže okraj, ale nemá žiadnu výplň. Takisto kreslenie čiar má iba ceruzku, čiže okraj, ale žiadnu výplň. Naopak štetec je typ nástroja, ktorý nemá žiadny okraj, aj keď by sa zdalo, že štetec je čisto okrajový nástroj, nie je tomu tak. Štetec je nástroj, ktorý má len výplň. Správa farieb a výplní je teda v programe Adobe Flash veľmi jednoduchá. Najjednoduchšie a najefektívnejšie je používať panely Color a Swatches.